Len minulý rok prišlo na Slovensku o peniaze 215 starších ľudí, dokopy o 2,7 milióna eur. Rok predtým to bolo 125 ľudí a 1,5 milióna. Škoda teda medziročne vzrástla o 80%. A pritom sa o tom hovorí len málo, lebo veľa ľudí sa hanbí priznať, že na podvod skočili. Každý deň príde na Slovensku o peniaze niekto, kto si myslel, že jeho sa to netýka. Dnes vám ukážeme, ako sa nestať ďalším. Podvodníci dnes nepôsobia ako v starých filmoch. Nepoznáte ich hlas, nepoznáte ich tvár. Poznajú vás oni, vaše meno, vašu banku, dokonca aj to, že práve čakáte balík. Umelá inteligencia dnes dokáže napodobniť hlas vášho príbuzného za pár sekúnd zvukovej nahrávky. Falošné weby vyzerajú identicky ako tie skutočné. A podvody sa menia rýchlejšie, než sa o nich stíha písať. Falošná známa osobnosť ponúka investovanie. Volá falošný policajt alebo pracovník banky. Na zoznamke vám píše falošný okúzujúci muž či žena s cieľom vymamiť peniaze, alebo finančná správa pošle správu o nezaplatenej dani. Preto sme na Fintipy Academy spustili novú sériu Pozor na podvody. V ďalších videách si rozoberieme konkrétne triky, falošné investície, podvody na marketplace, phishing hovory od banky, falošné e-shopy aj podvody s rodinnými príslušníkmi. Pri každom podvode vám ukážeme presne to isté. Ako ho spoznať? Čo robiť? Ak sa vám to stane a kde nahlásiť? Bez strašenia, len prakticky. Práve preto o tom chceme hovoriť viac, aby ste vedeli, že hanbiť sa netreba a aby ste podvod spoznali skôr, než sa stane. Sledujte Fintipy Academy. Fintipy.sk, financie, ktorým konečne rozumiete.